Ahojte! Dnes vám chcem predstaviť jednu skvelú novinku pre vaše malé ratolesti. Gerber Organic Chewing Wheels chrumkavé kolieska s banánom, do ktorých sa moja dcéra už obstojne pustila. A teda skúšku chutí, nechutí my osobne máme za sebou. Ale bude fajn, keď sa o tejto novinke niečo dozviete aj vy. Gerber Organic chrumkavé kolieska s banánom sú lahodnou desiatou, ktorú deťom môžete ponúknuť už od ich 10. mesiaca. Je to míľnik, ktorý je naozaj dôležitý, pretože dieťa v tomto veku má už niekoľko zručností potrebných na papanie týchto chrumiek. Napríklad to, že na krmenie sa používa svoje malé palčeky, alebo že na rozomieľanie potravy už začalo používať svoje čeľuste. A tiež je dôležité to, aby dieťatko už samo sedelo. Prečo si ich ale určite zamilujete aj vy? Sú nielen chutné, ako ste si už mohli naživo všimnúť, ale aj veľmi praktické, pretože máte desiatu doma aj na cestách hneď po ruke. Pomáhajú pri prerezávaní prvých zúbkov a sú navrhnuté tak, aby ich dieťatko ľahko uchopilo, držalo a zároveň rozvíjalo svoju motoriku. Čo už vidieť na prvý pohľad až tak nejde, ale je to určite zaujímavý fakt. Je informácia, že chrumky neobsahujú soľ ani cukor a sú vyrobené z tých najlepších obilnín z ekologických fariem. Oceníte na nich aj to, že kolieska sú tvrdé a len tak ľahko sa v pusinky nerozpustia, takže môžu poslúžiť aj ako jedlé hryzadlo. Vďaka Gerber odborníkom máme teda dostupnú aj túto novinku, tvrdé chrumky, ktoré pomáhajú bábätku v období rastu zúbkov, podporujú jeho samostatnosť pri stravovaní a hlavne naozaj im chutia. Ďakujem, že ste toto video o Gerber novinke dopozerali až do konca a pokiaľ vás zaujíma viac noviniek tejto značky, sledujte jej Instagram alebo web. Majte sa pekne. Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.